Historický región v najvýchodnejšej časti Slovenska, Zemplín, patrí medzi tie, ktoré mnohí ľudia nepoznajú. A pritom naozaj je, čo ukazovať. Postupne obnovované hradné zrúcaniny odhaľujú svoje bohaté dejiny, vpísané do zaujímavých príbehov. V mestách aj viacerých obciach dodnes stoja i kaštiele, pôvodne honosné stavby. Niektoré prešli rekonštrukciou, iné stále čakajú na svoje lepšie časy. Starobylé hradisko v obci Zemplín v okrese Trebišov dalo pomenovanie celému regiónu. Názov lokality znamená Zemný hrad. Pôvodne gotický hrad nad obcou Vinné bol vybudovaný v 13. storočí. Neskôr ho viackrát poškodili, vždy bol ale obnovený. Definitívny zánik objektu sa datuje do prvej polovice 18. storočia. V súčasnosti sú už niektoré časti hradného areálu obnovené. Trojuholníková veža so zamurovanou prvou bránou, renesančný palác s hradnou kaplnkou a vínnou pivnicou, hospodárska budova či historicky posledná vstupná brána. Postupne konzervované ruiny stredovekého hradu Brekov sa vypínajú na vápencovom kopci medzi mestami Strážske a Umenné. Vybudovali ho v 13. storočí na ochranu významnej cesty z Uhorska do Poľska. Údajne tu v 15. storočí zimoval kráľ Matej Korvín. Hrad bol definitívne opustený na konci 17. storočia. Návštevníkov zaujme obnovená, pomerne veľká vína pivnica alebo menšie hradné múzeum. Najvýchodnejšie položené hrady v rámci Slovenska sa nachádzajú v obci Podhoroď a v katastri Choňkoviec v okrese Sobrance. Vystavali ich v 13. storočí, neskôr boli zničené a opustené. Dodnes sa zachovali iba niektoré, istým spôsobom unikátne časti. V známom Trebišovskom mestskom parku sa nachádzajú skromné, avšak pekne obnovené zvyšky jedinečného nížinného vodného hradu, vybudovaného z tehál, ktorý niesol názov Parič. Z hradu Veľký kamenec v okrese Trebišov zostali dnes už len malebné zrúcaniny. Vystavali ho v 13. storočí, koncom 50. rokov 15. storočia tu údajne podpísali mierovú zmluvu medzi Jánom Iskrom z Brandýsa a Jánom Hunňadym. Barokovo-klasicistický kaštiel v Michalovciach, od roku 1957 sídlo Zemplínskeho múzea, patril pôvodne Starajovcom. Vystavaný bol v 17. storočí prebudovaním staršieho hradu, dnešnú podobu získal v 30. rokoch 19. storočia. Kaštieľ vo Vinnom, umiestnený v menšom parku, bol vybudovaný v druhej tretine 17. storočia ako neskoro renesančný. Kaštieľ v obci Staré postavili v 17. storočí. V druhej polovici 18. storočia ho výrazne prebudovali v barokovo-klasicistickom štýle. Tento rozsiahlý objekt, spätý so šľachtickým rodom Starajovcov, sa postupne obnovuje. V 17. storočí postavili aj kaštieľ v Budkovciach. Neskoro renesančná budova bola neskôr prestavaná. Do 17. storočia sa datuje i vybudovanie Sirmajovského kaštieľa v Pozdyšovciach. Pôvodne lovecký kaštieľ v Sennom predstavuje vstupnú bránu do tzv. Vtáčieho raja. Vznikol prestavbou staršej šľachtickej kúrie v 17. storočí, a to v renesančnom slohu.
Celý objekt, kde priľahlá rozsiahla záhrada, sa v súčasnosti postupne obnovujú. Klasicistický kaštieľ v obci Drahňov bol vystavaný Lóňajovcami začiatkom 19. storočia na mieste staršieho objektu. Neskôr došlo k jeho úpravám. V minulosti sa tu nachádzali bohatý rodinný archív a veľká knižnica. Neskorobarokový kaštieľ v Trebišove s priľahlou záhradou, upravenou vo francúzskom štýle, je od 80. rokov 20. storočia sídlom vlastivedného múzea. Vybudovaný bol v 18. storočí Čákijovcami, neskôr v 19. storočí prešiel do majetku Andrášijovcov, ktorí ho prestavali a upravili. Pôvodne renesančný kaštieľ v strede nad Bodrogom stojí na mieste staršieho zbúraného hradu. Na konci 19. storočia prešiel objekt prestavbou. V súčasnosti tu sídli obecný úrad. V blízkosti maďarských a ukrajinských hraníc v obci Biel stojí kaštieľ vybudovaný v druhej polovici 18. storočia v barokovom slohu, neskôr bol dostavovaný a upravovaný. Po novodobej rekonštrukcii a čiastočnej obnove slúži na kultúrno-spoločenské účely. Renesančný kaštieľ v obci Borša v okrese Trebišov, postavený na mieste staršieho vodného hradu, sa do dejín zapísal ako rodisko vodcu posledného protihabsburského povstania Františka II. Rákociho. Po nákladnej rekonštrukcii slúži ako múzeum i hotel. Zemplín je naozaj bohatý na historické pamiatky, hradiská, hrady či kaštiele. Najlepšie je však osobne sa tu zastaviť. Jednoducho, Zemplín treba spoznať.